Ahojte, vítajte u ďalšieho videa a dneska si zahráme Gym Simulator. No už, malo to byť iná hra, ale čo už. Takže, môj gym sa volá Gym for You a idem otvoriť. A tu mám akože prvé 4 zariadenia, ktoré som si kúpila. Potom, keď vojdeme sem do šatne, tak tu sú veci. V druhej šatni zatiaľ nie je nič, pretože som na to... Ja som sa nechcela zaseknúť, lebo som na to nemala proste veci. Jo. Customers are waiting. Takže teraz... Do prdele. Teraz... musím dať... Prečo? Ty si chudobný, či čo? Mal som tu len raz standard. Mne sa nechce, ja si chcem ísť tiež zacvičiť a upratať. Zase. Upracujeme, ale... nejaký chlpatý. Mal by si sa... A ty... Prečo tu sú Prišla žena. Prvá žena za túto časť. Zase. Nič netreba opraviť. Ale no tak. Ako dlho mi budú zavadzať? Ok, ja sa dobre. A schválne, koľko mi príde ľudí? Blablabla. Jo, tam je môj gym. A pokiaľ mi to nezačne tam hore pípať, tak sa nevrátim. Chcem, aby tam bolo aspoň 5 ľudí. Takže tak. Jo, ešte som si dám nejakú reklamu. Ja si chcem dať tam hore reklamu. Jo, neviem, či počujete zvuky také, ale pozerám telku, takže tak. Už prišiel jeden. No ja proste nepôjdem, pretože chcem mať aspoň 5. Takže tak. Tak sa tu pekne prechádzam. Aj ďalší, či? Áno, už tam 2. Ty čo smrdíš? Ty smrdíš, smraďoch. Prepačte, Batul. Kde si ty smrad? On zmizol. Tak teba postriekam. Kozal, ja chcem, aby mi tá detka šla k nám. Tam zatiaľ iba jednu ženu. Ja si to takto pekne striekam. Už sú tu 4. Ešte si musíte chalani počkať na jedného. Vy si čakajte. Keď si zaplatia tí 5, tak proste zatím si ani nič nebudem kupovať, ale možno si potom kúpim neviem, asi to na jogu, ale a potom si možno ešte kúpim to na činky. Proste kadečo si kúpim, chcela by som si kúpiť aj lavičku, nejakú farbu. Toto mi netreba, potom nejakú motiváciu, niečo extra.
a nejaké jedlo, ale to až keď budem mať protein shop. To ešte nemám. To mám až v 2. leveli. Mám zatiaľ iba level 1, takže si musím počkať, kým budem mať 200 alebo 100 XP. Takže takto. Takto prechádzam proste. Furt tam mám asi 4, lebo mi nič nepípa. Jo, takže asi... No, dobré, idem to skontrolovať. Ty čo? Čo mi ideš do cesty? Jaj. Ja si takto chodím. A koľko? 4 furt. Choďte. Choďte do Gym for You. Superstore. Čo si tu môžem kúpiť? Jo. Good. Ja to ešte nemám, takže si musia počúvať. Jaj. Ja som teďka ostala, ja som ešte v pyžame. Furt. A kašlem na to. Nie je jedno, že tam sú len 4. Nejakých 500 si zarobím. Do nejakej 500 aspoň. Super, 590. Ešte by táto mohla ísť, že by som mala už 100 alebo ty, choď. Dobre. Shop. Dobre, to nie je drahé. Šup. Kóp jednotne teraz Huber Deluxe len za 4,29. Tak ale aspoň mám niečo nové do oného. Som si kúpila tu načinky. Idem si to rovno kde dať. Toto select place. Rozmýšľam, že to dám asi kde sem. No takto tu. Som tu dala viacej k stene, lebo takto. Dobré. Ale ďalšie odpadky, ty vole. To kto tu to vylial? Pivko vylialo, či čo? Ale akože chcú na sebe zapracovať a pijú pivo. Smraďoch. Ďalší smraďoch, ty kokos. Kde si? Smraďoch. Smraďoši teda. Hop. Ty vole, oni mi akože utečú. Dobre, pratať. Customers are waiting. Good. Wow. Ďalší. Ja chcem ale zacvičiť. Ja chcem cvičiť. Aby si niekto kúpil stále. Alebo ešte lepšie, VIP za to Ešte si musím trošku počkať, aby som mala level 2. Zase. Ja chcem, aby si tak dokúpil VIP. Jo, ale na to vlastne potrebujem. Ja už mám. Good. Dobre. Kúpim asi potom to ďalšie dumbbell stand, ale ešte potrebujem, aby takto prišiel. Jo, koho si môžem zatiaľ nikoho? Jo, good.
Ja si tu počkám. Bo ak by som to zrušila, tak by som mala zase reklamu a to sa mi fakt nechce. Takže ja si tu pekne počkám. Pozriem si telku. Snáď niekto príde. Takže tak. Nuž. Nemám čo robiť. Tak natáčam pre vás videjko. Som nafúfňaná. Zajtra sú Vianoce. Čiže teraz je kľud, pretože, no proste, zase low. Jo, ešte si na jedného musím počkať. Ach. Dobre. Joj. Počkám si. Takže vieš, kde je Ailio? Áno. Viem, kde je. Haló. Poďte. Poďte. Presne viem, ako sa cítiš. Áno, tak. Prečo nikto nechodí? Presne ako ty. Prečo je také trapné ticho? Neviem, čo robiť. Haló, príďte takto. Že to zvládneme. Čo povieš? No, takže asi s tým nič neurobím. Asi nikto nepríde, ty kokos. Takže ja sa na to môžem pekne vykašľať, môj milý. Ach jaj. Ja tu takto čakám. Nudím sa. Nemám čo robiť. Furt dookola opakujem to isté. Neviem, o čom hovorím. Pozerám nejakú rozprávku na telke. No tak, príďte už takto. Sa nudím. No, konečne. Jupi, môžeš mi to kúpiť. To. Supíš. Jupi. Reklama. Reklama. Áno, tak. Reklama. No a čo? Nikoho to nezaujíma. Good. Ideme Preboha. Pecka. Takže teraz môžem všetko opravovať. What? Prečo to kazíte? Prečo musím ja upratovať? Ja chcem cleanera. Inventár. Kde to je? Select. Place. Dám to vedľa tohoto. Dobre, viem, že čakáš. More, aspoň ty si kúp VIPčko. Zase. Ty kokos zase. Akože asi na schvál kúpim dačo na úroveň VIP. A oni to nechcú. Že by? Jasné. Nie. Nechcem reklamu. Nakúpte v Kópie, chodte aspoň za 25 € a hrajte o rodinné Čo sa auto. stalo? Ale nechcem fotku. Ty kokos. Nechcem A fotočku. stovky nákupov. Jej. Čakaj, koľko je hodín? Dobré. Maj. Jasné meno. Nikto nesmrdí, nikto. Mám na vás otázku. Tešíte sa na Vianoce? Ak áno, tak napíšte do komentárov.
Ak nie, tak napíšte do komentáru proste nie. Ak áno, tak prosím napíšte je, alebo áno, alebo jo. Yes, štandard. Yes. Máme štandard. Konečne. Dobre, ste si nevšimli, že ja tu upratujem, môj milý. Po vás, po špinách. Ty vole. Nie, mám plný koš. No do prdele. Do koša. Jo a som rada, že ste proste prišli teraz na premiéru. Som za to rada. Dúfam, že sa vám páči toto videjko zatiaľ a dúfam, že mi dáte like a odber. Dúfam. Takže prosím, dajte like a odber. Jo, mám level 2! Jupi! Teraz budú mať asi všetci štandard. Jo, štandard. 3-krát po sebe. Yes. Toto je šťastný sen, ty vole. Šťastný sen. No, šťastný sen, ale nie je to, že musím upratovať. Akože fakt, ja potrebujem nejakého cleanera. Ja si tu nechce upratovať, ty vole. Ale som rada, že už máme level 2, máme štandard proste. Idem si zarobiť na cleanera. Proste tak. Idem si dať nejakého, nie. Jo. Ne, to je drahé všetko. Nemám 2000, ty vole. No a toto? Jaj, place proste. Reklama! Nakúpte v Coop jednote aspoň za 25 eur a hrajte o rodinné autá a stovky nákupov. Jej, reklama! Nakúpte v Coop jednote aspoň za 25 eur a hrajte o rodinné autá a stovky nákupov. Reklamy po sebe, ty vole. No. Máme 600 eur. Šup. Ja som si myslela, že to sa dá aj takto kúpiť. Ty kokos. Pomoc. Ty vole. Dobre. Šup. Jo, ešte toto upratať. A asi si teraz idem dať pauzu. A neviem. Toto zaplatím a keď budem mať tam hore XP 100, tak končím proste. Potrebujem si aj ja oddychnúť. Nie celý deň natáčať. Ale sľubujem, keď budeme mať aspoň 300 odberateľov, alebo ja by som chcela, že keď budeme mať pol tisícky odberateľov, čiže 500, tak si urobím ale od toho sme ďaleko. Takže keď budeme mať 300, tak si asi môžem urobím streamovací kanál, lebo to som raz streamovala, nevydržalo mi to ani minútku. Mne to proste nechcelo. To proste ma zablokovalo. Je už večer. Budem. A toto je koniec videjka. Nie, toto koniec videjka. Ja si tak spravím. Vy tu zostanete s námkou. A ja idem domkov. A idem sa vyspať a zajtra si už mám 900 a zajtra si kúpime niekoho nového a neviem, v ďalšom videu si urobíme nejaký
možno, alebo aj skôr som chcela vydať nové video. Som chcela vlastne... Nie. Vypadni. Nechcem Shane. Nie. Padaj, ty vole, padaj. Jo. No a vlastne som chcela, že by som ešte dneska urobila ďalšie videjko z tohoto a proste by som urobila nejaký veľký update. Takže dorobím si tej tisícky. A budem končiť a idem sa pripravovať na ďalšie videjko a idem spustiť idem si vlastne pustiť nejaký nový film. Lebo toto ma nebaví. Či čo? Takže tak. Si ešte chvíľku počkám, pretože ešte 2 ľudí do XP 100 mi chýba. Čo? Dneska ide do Baľadová? Zajtra? Dúfam, že dneska ide do Baľadová, alebo si pozriem. Alebo si proste dám Netflix alebo YouTube, alebo kúkaj to a takže tak. No a teraz už máme 100.